Prečo idiot porazí génia? Lebo génius sedí na záchode s Excelom a idiot už predáva e-book. Dajme si to na rovinu, idiot ťa porazí. Nie preto, že by bol múdry, ale preto, že ty si prešpekulovaný ako dôchodcovská schôdza o teplote na chodbe. Ty si génius. Ty potrebuješ stratégiu, plán, biznis model, validáciu trhu, optimalizáciu cashflowu, výpočty, tabuľky, AI, mentora, podcast, meditáciu a ešte aj schválenie od karmy. A kým ty sedíš nad Excelom s výrazom architekta NASA, idiot už má web, Instagram, TikTok a predáva kurz s názvom Ako zarobiť bez toho, aby si vedel, čo robíš. Ty máš v hlave miliardu nápadov ako Elon Musk na LSD, ale on má jedno veľké hovno a aj to predá v krabičke s nápisom Biodigestívum pre úspech. Ty skúmaš trh ako Indiana Jones artefakt. On skúma len to, koľko mu cinkne na účet. Ty ladíš design landing page ako taliansky dizajnér. On má web, čo vyzerá ako PowerPoint z roku 2005, ale má tam nápis Kúp teraz a ono to fakt funguje. A vieš prečo? Lebo génius rozmýšľa a idiot koná. Lebo ty si ako Formula 1, čo stojí na mieste, lebo si zabudol natankovať. A on je jak trabant, ale rúti sa vpred, smrdí, hučí, trasie sa a dostane sa tam. A najhoršie na tom je, že ty sa na neho pozrieš a povieš si, tohto trúbku ja porazím. Ale on ťa už dávno prebehol. A teraz predáva motiváciu na TikToku. Takže buď si ďalej ten chytrý, čo všetko vie, alebo buď ten sprostý, čo všetko má. Vyber si. Ale rýchlo. Lebo ďalší idiot už práve spúšťa svoj OnlyFans s tipmi na úspech.